čítanie, tvorivé dielne a kopec skvelých zážitkov. To všetko zažili detskí čitatelia Turčianskej knižnice v Martine. Nie však počas dňa, ale naopak počas noci. Viac prezradí naša reportáž. Možnosť prenocovať v knižnici sa nenaskytne každý deň. Ako vyzerá nočný život v priestore plnom rozprávkových kníh, mohli na vlastnej koži zažiť najmenšie čitatelia v detskom oddelení, a to v rámci letnej noci v knižnici. Táto akcia prebieha každý rok, keďže každý rok sa rodičia snažia zbaviť svojich detí a oni si užiť pekný piatočný večer a deti znovu chcú prísť do knižnice a zažiť prespanie niekde v netradičných priestoroch, preto im pripravujeme každý rok spanie v knižnici. Prenocovať v knižnici majú možnosť malí návštevníci len dvakrát do roka, no kým zaľahnú do spacákov, čaká na nich bohatý program plný rôznych aktivít. Robíme prespanie na noc s Andersenom a toto je niečo podobné, je to rozprávková letná noc, kedy deti prídu večer, zažijú hry, zoznamia sa, väčšinou sú deti, ktoré sa nepoznajú, čítajú, tvoria, robia kreatívne veci, potom ich trošku prevedieme nočnou knižnicou, dáme im najesť, ideme s nimi na nejaké nočné aktivitky a potom sa ich snažíme uspať. Niekomu hoď? Čo bola naša jednorožcová? Ako to vieme, má to aj na tričku, však áno. Nocovanie v knižnici je u detí čoraz populárnejšie. Počet miest je na nešťastie obmedzený. Vždy býva veľký záujem, máme limitovaný strop, tých 20-25 detí maximálne, čo sa nám zmestí aj kapacitne na koberček. Aby mal však možnosť zažiť takúto noc skutočne každý, knižnica má na to jedno pravidlo. Aby deti sa nám neopakovali, čiže tieto deti by mali byť prvýkrát na takejto noci a jedna sa väčšinou o deti od tých 8 do 10-11 rokov. To je také optimálne, aby deti sa nebali bez rodičov prespať v knižnici. Sú schopné do 1, do 12, jednej byť hore a tvoriť a zapájať sa a vlastne participovať medzi ostatnými deťmi podobného veku. Pre deti je každoročne pripravených mnoho zábavných aktivít, ktoré im strávenú noc v knižnici dokonale spestria. Je však len jedna, na ktorú sa zo všetkých tešia najviac. Teším sa, ako sa budeme prechádzať a čo zažijeme. Keď budeme v noci chodiť po knižnici. Teším sa na tú noc v knižnici. Vždy sa im páči práve, vlastne to, že strašenie, oni to volajú strašenie, ale je to nočná prehliadka knižnicou, kde deti na každom oddelení hľadajú netradičné predmety v regáloch. Takže chodia s baterkami, svietia si po policiach a hľadajú, čo tam nepatrí. Takže toto je veľmi obľúbená a každoročná aktivita. Počas noci plnej zábavy si deti ani len neuvedomili, že sú odlúčené od rodičov. Zaujímalo nás, či im nechýbajú. Nie. Nie, až tak nie, mi nechýbajú. Myslím, že deti vydržia viac bez rodičov ako rodičia bez tých detí.